V druhej časti tlačovky by sme chceli upozorniť na obrovský problém, pri ktorom bolo podvedených 4 tisíc ľudí. A bližšie tento problém uvedie Jozef Vyskupič, na ktorého sa obrátili títo podvedení zamestnanci. Nech sa páči. Ďakujem. Pred časom sa na mňa obrátilo jedno združenie z Ružomberka, ktoré má za to, že zastupuje niekoľko stoviek ľudí a koná v mene tisícov ľudí, ktorí boli v Ružomberku podvedení. Chcel by som povedať, že tak, ako sa na nás obrátili ľudia v prvej téme tejto tlačovky, na nás ako opozíciu pri faktúrach alebo dobabraných alebo chaotických cenách pri energiách, tak sa na nás obrátili aj ľudia z Ružomberka. Myslím si, že títo podvedení ľudia, bývalí a súčasní zamestnanci z SCP Ružomberok, majú právo, aby sa ich niekto zastal. Otázka, ktorú kladieme, je, prečo pán premiér nekoná. Prečo je doteraz ticho a prečo 4 tisíc ľudí prišlo o svoje oprávnené záujmy. Určite poznáte obrovskú továreň, obrovské komíny v Ružomberku, a táto továreň ako zlatá sliepka našej ekonomiky bola v roku 1996 sprivatizovaná. Sprivatizovaná 29-ročným junákom, ktorý v tejto fabrike, kým ju privatizoval, ani nebol. A dostal túto zlatú sliepku slovenskej ekonomiky, kde vtedy pracovalo 3948 ľudí. A to iba preto, že bol vyvolený a chránený politickou mocou. Vyvolený je teda od Mečiara a dnes vieme, že až po Fica. Je to totižto na Slovensku chránený druh oligarcha. Tento človek však podviedol pri privatizácii tisíckých ľudí a dodnes ho Robert Fico chráni. Tento človek totižto sprivatizoval 67% SCP Ružomberok a z tohoto 67% podielu mal vyplatiť zamestnancom a bývalým, teraz už bývalým zamestnancom, 15%. Toto sa po dnes deň nestalo. Preto máme za to, čo bude aj predmetom ďalších svedectiev, že ľudia boli podvedení a Robert Fico má dnes v rukách nástroj, aby tento proces zvrátil. Myslíme si, že Milana Fila, pôvodne 27-ročného junáka a chránený druh oligarchu, by mal prestať chrániť a začať chrániť týchto ľudí, ktorí si myslím, že majú jednoznačný nárok na to, aby sa teraz aj počase a možno s odstupom 20 rokov z SCP Ružomberok, dnes Mondy, naozaj stala aj zamestnanecká akciovka. To, čo budú ľudia dokumentovať, sú otrasné svedectvá o zastrašovaní, možno až vydieraní a o tom, ako chránený druh Milan Filo vie okrádať ľudí, ak ide o jeho záujmy. Moja najdôležitejšia otázka dnes je, keďže máme za to, že privatizačná zmluva v roku 1999 bola zrušená, prečo Robert Fico nekoná? Prečo, ak pri privatizácii v Slovnafte, v Laciach, Duslešala, Biotike, Lubča zamestnanci ako tak vyplatení boli a jediný, ktorý si dovolil nedať zamestnancom akcie, bol Milan Filov SCP Ružomberok? Na túto otázku sa budú, predpokladám, pýtať aj ľudia, ktorí podajú svoje svedectvá. K ďalším faktom sa vyjadrí Igor Matovič. Ďakujem Jozefovi Vyskupičovi, že sa ujal tohto prípadu a týchto ľudí, lebo oni už niekoľko rokov sa snažia domôcť svojich práv a ako si zbytočne klopú na bránu úradu vlády. Robert Fico, tak ako v prípade energii, 49 dní sa tváril hluchý, slepý a nemý, napriek tomu, že všetkými možnými spôsobmi sme ho upozorňovali my alebo poškodení ľudia, tak 49 dní kryl podvod, tak v tomto prípade Robert Fico kryje podvod už niekoľko rokov. Tu je jedna fotografia z mnohých, kde je pán Filo aj s Robertom Ficom. Myslím si, že pohľad pána Fila je veľavrávny. Títo ľudia spolu pečú už dlhé roky a pán Filo je jeden možno z troch najbližších ľudí Roberta Fica. Lenže pozrieme sa na to,
čo povedal Jozef Vyskupič. Títo ľudia, ktorí tu stoja za nami ako reprezentanti 3948 podvedených ľudí v Ružomberku, boli oklamaní tým, že pán Filo, ako povedal Jozef, povedal podľa mňa dobré slovo, že junák, lebo tento pán pochádza z Helpy, takže tam tí junáci asi zrejme do rodného listu dostanú, že môžu sprivatizovať zabagateľ Zlatú sliepku. Tak tento junák ako 29-ročný si predstavte, že potom ako sprivatizuje Zlatú sliepku SCP Ružomberok, alebo tá stredoslovenské celulózky a papier, neplný názov, tak potom ako sprivatizuje, ako mu podpíšu HZDS nominanti na Fonde národného majetku privatizáciu, ako mu odklepnú privatizáciu za pätinovú cenu voči tomu, čo sme mohli dostať od rakúskeho investora, tak on prichádza až potom, ako má sprivatizované SCP prvýkrát do tohoto podniku, sa pozrieť ako 29-ročný, čo to vlastne akú zlatú sliepku sprivatizoval. Si predstavte to šťastie, aké sa obrátil na junáka z Helpy, že vlastne ako 29-ročný najprv mu podpíšu papiere, rozhodnú o ňom, že on je ten vyvolený a potom sa vlastne až ide pozrieť, čo to vlastne on kúpil. Čiže nie tých 3948 ľudí podvedených zamestnancov, nie tým Vladimír Mečiar s asistenciou, myslím, že Jána Luptáka a Jána Slotu alebo SNS, nie tým dal sprivatizovať tú fabriku, ktorú budovali či už oni, ich rodičia alebo starí rodičia, lebo to je naozaj fabrika, ktorá má viac ako storočnú históriu, ale junákovi z Helpy, ktorý v Ružomberku ani nebýval, ktorý v tej fabrike nikdy nebol a ktorý mal 29 rokov a žiadne skúsenosti s týmto papierenským alebo za celulózovým priemyslom. Poviete si, dobre, také časy boli a zrejme teda takíto vyvolení boli a na nás sa to šťastie neusmialo. Mnohí z nás si možno povedia. Lenže tento pán dostal v privatizačnej zmluve priamo záväzok, že musí sa do 6 mesiacov so svojím v podstate lupom, lebo inak to nazvať nemôžeme, keď takémuto človeku za pätinovú cenu, ako nám ponúkal rakúsky investor, dajú fabriku, v ktorej prvýkrát bol až po privatizácii, že do 6 mesiacov sa má podeliť so zamestnancami tejto firmy. Čiže do 6 mesiacov mal podľa privatizačnej zmluvy sa podeliť a dať im vlastne 15% v tom, čo vlastne sprivatizoval, alebo v tej svojej firme, ktorá privatizovala. Títo zamestnanci bohužiaľ o tom, že takýto záväzok junák z Helpy mal, sa dozvedeli až po viac ako 10 rokoch. Prečo sa dozvedeli? No jednoducho neplatilo pravidlo, ktoré zaviedla Iveta Radičová, alebo ktoré sa zaviedlo za vlády Ivety Radičovej, že všetky takéto dôležité zmluvy musia byť na internete zverejnené a verejnosti prístupné. Čiže pán Filo podpisuje v roku 1996 privatizačnú zmluvu, ktorej mu v podstate darovali 4 miliardy už pri tom podpise, lebo o 4 miliardy viac sme mohli mať od rakúskeho investora. Podpisuje tú zmluvu, zároveň podpisuje záväzok, že vyplatí do 6 mesiacov 15% zamestnancov, čiže on si nechá 85% a tých 15% rozdelí medzi 4000 zamestnancov. Už to samozrejme je obrovský nepomer, ale dobre. Jednoducho takýto záväzok podpísal. Tí ľudia ani o tom nevedia, lebo sa zmluvy musia utajovať a rovno zmluve je napísané, že to podlieha utajeniu a Bože chrán niekde zverejniť. Následne ten záväzok neplní, radšej zaplatí jednu pokutu, nejakú 10 miliónovú, lebo to nesplnil do termínu, vybaví si dodatok 1, vybaví si dodatok 2, príde Dzurindová vláda, povedali by sme si, že však teda asi budú spravodlivo konať a zoberú mu majetok, nič sa také nedeje. Hoci to, že keď nevyplatí ľudí, tak je automaticky rozvedzujúca podmienka v tejto zmluve. To znamená, že ak nesplní podmienku, že vyplatí ľuďom 15% alebo dá im tieto akcie, okamžite mala byť privatizačná zmluva zrušená. Napriek tomu Dzurindová vláda nekoná, podpisuje mu svoj nejaký dodatok, potom podpisuje mu na konci druhej Dzurindovej vlády ďalší dodatok. Medzičasom sa ľudia dozvedajú, začínajú sa zgrupovať, začínajú vytvárať občianske združenie. Ružomberský papier sa od začiatku volalo? Myslím, že tak. Ekopapier. Čiže vytvárajú občianske združenie, sú pod obrovským tlakom svojho chlebodárcu, pána Fila, ktorý za nimi posiela rôznych ľudí, aby akýmkoľvek spôsobom týchto ľudí zastrašovali. Hlavne zastrašovali tak, v prípade, ak budete na mňa dávať nejaké trestné oznámenie, domáhať sa svojich práv,
tak vyhodím tvojho syna, vyhodím teba z práce, vyhodím tvoju neter. Jednoducho rôznym spôsobom ľudia zastrašovaní. Napriek tomu ten strach medzi ľuďmi opadá. Bohužiaľ, niektorí ľudia z týchto zamestnancov zomierajú, niektorí jednoducho už o tie svoje práva bojovať nemôžu. Ale dnes môžeme povedať, že chvála Bohu, dalo sa dokopy 700 ľudí, ktorí dnes sú združení v tomto občianskom združení a ktorí posielali Robertovi Ficovi jeden list, žiaden ohlas, oficiálne na úrad vlády. Ani písmenko napísané, že viete čo, na mňa sa neobracajte, obráťte sa na Fila. Nič, nulový ohlas. Posielali list Žigovi, ministrovi hospodárstva, žiaden ohlas. Urobili si protest pred úradom vlády. Keď si dohodli autobusy, tak čakajú na stanici a zrazu autobusy neprídu. Potom im zavolajú, že viete čo, tam na druhej strane mesta sú tie autobusy, tam vás čakajú. Premiestnia sa tam, ani tam tie autobusy nejdu. A zrazu zistia, že v tých ich autobusoch idú kúpení komparzisti, bezdomovci, idú pred úrad vlády protestovať proti ním, lebo oni si tam idú urobiť svoj protest. Ale o tom vám viac porozprávajú ľudia, priami svedkovia a zástupcovia týchto podvedených ľudí, ktorých teda sme sa rozhodli takýmto spôsobom dať im priestor a upozorniť na to, že niekto tu okradol ľudí, niekto tu podviedol, mali im sa podeliť o omrvinky z toho svojho lupu, ktorý dostal. Dnes sa hrá na pána veľkomožného. V Ružomberku má také meno, že keď títo ľudia sa chcú stretnúť z občianskeho združenia a stretáva sa ich 100-200 ľudí a potrebujú normálny kultúrny dom alebo jednoducho nejakú sálu, žiaden starosta alebo primátor Ružomberka im odmieta prenajať mestský priestor, akákoľvek výhovorka len nie, lebo proti našemu pánovi Bohovi Filovi by tu niekto niečo spravil alebo hovoril. Žiaden starosta v okolí Ružomberka im odmieta prenajať obecné priestory, aj keby z toho mali tržby, lebo jednoducho proti Bohovi sa s prepáčením neciká. Jednoducho, my sme tu z Junáka z Helpy, ktorý prišiel s holým zadkom do Ružomberka, ukradol fabriku týmto ľuďom, lebo týmto ľuďom tá fabrika v prvom rade patrila, nesplnil si záväzok voči týmto ľuďom, tak dnes ešte sekáme im po chrbtoch, necháme, aby týchto ľudí zastrašovali. A príklady, ktoré vám títo ľudia povedia o tých formách zastrašovania, sú do neba volajúce. A ja vyzývam z tohto miesta pána Fila, keď prišiel k tej zlatej sliepke, tak ako prišiel, nech začne okamžite konať, nech si vstúpi do svedomia, lebo nie tým, že sa tu hrá na nejakú charitu, že si založí nadáciu a pár šušňov niekde rozdelí a tvári sa, že on je nejaký chlebodarca a filantrop. Nie, tuto je 3948 podvedených ľudí, z ktorých už približne 300 nežije, a ich rodín, s ktorými sa treba, pán Filo, podeliť o to, čo ste dostali zadarmo, bez toho, aby ste sa akýmkoľvek spôsobom o to pričinili. Poprosím, aby ako zástupkyňa týchto podvedených zamestnancov vystúpila pani Janka Javorková, ktorá vám povie o spôsobe, ako zastrašovali pán Filo a jeho ľudia ju iba preto, lebo sa rozhodla vstúpiť do občianskeho združenia a bojovať o svoje práva, ktoré priamo vyplývajú z privatizačnej zmluvy. Nech sa páči, pani Janka Javorková. Dobrý deň, volám sa Janka Javorková. Na SCP som odpracovala 17 rokov, robila som na Žeriave. V roku 2015 som sa dopočula o občianskom združení, samozrejme som do neho vstúpila, ale vstúpilo nás viacej. Pod hrozbou vyhrážky, ktorú mi bol pred domom dať jeden pán, mi povedal, ak tú žalobu nestiahnem, že za mňa bude, že budem platiť pokutu. Ja som tú žalobu samozrejme nestiahla. Pri druhej ako prehováraní išli na mňa zase cez rodinu a tam mi tiež povedali, že aby som to stiahla, ale nestiahla som to, lebo akurát tú dobu mi umrel manžel. Oni na tú žalobu na mňa podali na 300 000 eur, že som poškodila meno pána Fila ako Mondy SCP. Prišiel mi platobný rozkaz nevdove z necelých 295 eur, ktorý platím. Na 300 000 eur som mala zaplatiť. Nakoľko sme podali odvolanie, sa to nezaplatilo. Ale potom ešte raz prišli zase cez rodinu
že aby, ak chcem byť bohatá, že aby som to, tú žalobu stiahla. A ja som povedala, že tú žalobu nestiahnem, lebo ak budem bohatá, ja budeme všetci celé združenie, ktoré bojujeme za svoje práva, za to, čo nám pán Filo má dať tých 15% a nám ich samozrejme nedá. Robí na nás nátlaky, tak ako povedali, že sa nemôžeme nikde stretnúť, ako keby sme boli čierne ovce v celom Ružomberku. Ďakujem. Ďakujem. Ja by som si dovolil upozorniť na to podstatné, že žene, ktorej zomrie manžel, jej za pár týždňov potom, ako jej zomrie manžel, len preto, lebo si dovolila podať žalobu proti pánovi Filovi, jej pošlu platobný rozkaz na 300 000 eur. Platobný rozkaz to nie je, že napísal si pán Filo niekde na písacom stroji alebo v počítači a poslal pani sťažujúcej sa svojej bývalej zamestnankyni, ale to je, že vystavil súd. Je tu veľmi zaujímavá informácia, že vystavil to súd, ktorý vôbec nebol miestne príslušný, keď sa to tak hovorí, ale to bližšie sa potom vyjadrí právny zástupca týchto podvedených ľudí, pán Koritár na konci. Čiže vôbec nie miestne príslušný súd, ktorý by bol teda z Ružomberka, ale vystavil to súd v Bratislave 2, lebo zrejme tam sa to dalo vybaviť. Čiže žene, ktorej zomre manžel, za 2 týždne príde platobný rozkaz, zaplať 300 eur, Niekto 300 000 eur, niekto so slabším srdcom by automaticky zinfarktoval. Plus samozrejme 18 000 eurový konania a neviem čo. Keď sa voči takémuto platobnému rozkazu chce človek brániť, tak dnes to na súdoch funguje tak, také sú pravidlá, že musíte zaplatiť 6% z tej sumy, na ktorú vám niekto vystavil platobný rozkaz a podať odpor. Čiže žene, ktorá žije z ruky do úst, ktorá bola okradnutá s pánom Filom, Filo si vybaví na svojom súde zrejme, kde sa to vybaviť pre neho dá, ktorý vôbec podľa zákona nemal rozhodovať. Vybaví si platobný rozkaz na 300 000 eur a táto pani mala teraz zobrať 18 000 eur iba preto, aby sa bránila na tom súde, že či vám šibe, ja iba bojujem za svoje práva, ktoré mám uzákonené alebo ukotvené v privatizačnej zmluve. Čiže to bolo svedectvo pani Janky Javorkovej, veľmi pekne ďakujem. Poprosím svedectvo pani Klety Druskovej, ktorá takisto si odpracovala niekoľko desiatok rokov v SCP. Dobrý deň, volám sa Kleta Drusková. Vo fabrike som odrobila 23 rokov. V máji 2016 som podala žalobu na Milana Fila a MH Management na vydanie akcií. V októbri na margo toho prišiel za mňou jeden človek blízky Milanovi Filovi, ktorý mi najskôr ponúkol 10 000, ak tú žalobu stiahnem. Následne, ja som to odmietla, následne za týždeň prišiel znova ten istý človek, ponúkal mi už 30 000 eur, ak stiahnem tú žalobu. Ja som to odmietla. Vravím mu, ja mám 3 deti, 5 vnúčat, ja sa potrebujem im rovno pozrieť do očí. A ako by som to urobila, keby i títo ostatní členovia nič nedostali. Následne na to mi potom prišla taká výhradná SMS-ka, ktorou mi napísal, že sa proti mne už zbierajú materiály, ktoré budú uverejnené v plus 7 dní, keď som ešte robila na SCP. Na SCP som ja robila pred 16 rokmi, tak nechápem prečo, po 16 rokoch by dačo na mňa hľadali. Však keď som odchádzala, keby som mala dáke resty, tak by to asi vtedy vyšlo najavo. Ale takýmito rôznymi zastrašovačkami nás oni nútia, aby sme tie žaloby stiahli. Ja mám aj strach z toho, ale naďalej bojujem, tú žalobu som nestiahla a kým to súd nerozhodne, skrátka som rozhodnutá, že ostanem v tom združení. Ďakujem. Ďakujem pekne. Prosím, podajte. Chcel by som takisto upozorniť na kľúčovú vlastne informáciu, čo pani Kleta Drusková povedala. Ona vám môže ukázať aj tú SMS-ku priamo v mobile a
myslím si, že môžem povedať aj meno toho pána, ktorý ponúkal 10, 30 a následne posielal SMS-ku, lebo máte tieto aj fotokópiu tej SMS-ky, máte aj v materiáloch, ktoré sme vám pripravili, aj všetky doklady, ktoré tu budeme prezentovať, či privatizačnú zmluvu, platobný rozkaz, SMS-ky, dodatky k tým zmluvám, všetko vlastne k dispozícii máte. Tak bol to pán Anton Rázga, ktorý poslal túto vyhrážnú SMS-ku a to je človek, ktorý svojho času bol šéfom inšpekcie na ministerstve vnútra, keď sa nemýlim. Potom robil šéfa bezpečnosti, čiže človek, ktorý zabezpečoval bezpečnosť pána Milana Fila a zabezpečoval bezpečnosť v tejto firme. Čiže predstavte si tú obludnosť, že 27. oktobra 2016 pani Druskovej, ktorá skončila robiť v SCP, vy ste skončili v 2000 roku, po 16 rokoch jej posiela v podstate výhražnú SMS-ku, že keď nestiahneš žalobu, v ktorej bojuješ o svoje práva, ktoré máš na základe privatizačnej zmluvy a neprijala si vlastne úplatok 10 alebo 30 000 eur, aby si zradila všetkých ostatných, tak vtedy budeme na teba vyhrabávať, čo si ty ako skladnička pred 16 rokmi robila v našom SCP. Čisté, hnusné, odporné zastrašovanie človeka, ktorý bojuje za svoje práva. Pravá ruka Milana Fila. Pravá ruka človeka, ktorý nechce vydať odrobinku z lupu, ktorý dostal iba preto, lebo bol vyvolený ako junák, 29-ročný junák z Helpy. Poprosil by som pána Juraja Oravca, ktorý takisto iným spôsobom doplatil na to, že sa snažil, že nesklonil hlavu a bojoval za svoje práva. Nech sa páči. Ďakujem. Dobrý deň. Volám sa Juraj Oravec. Pracoval som v závode SCP 35 rokov. Na miesto toho, aby nám dali odchodné, keď nás preraďovali pod súkromnú firmu, to bolo zhruba 500 000 korún slovenských vtedy, alebo vtedy bolo veľké odstupné a dostávali sme aj odpracované roky zaplatené, tak nás preradili bez nároku na odstupného a po dvoch rokoch som dostal od pána Fila výstražný list, že ak sa budem domáhať svojich nárokov o akcie, tak ma zažaluje o sumu 300 000, že som mu spôsobil škodu ja. Neviem akú a prečo, to mu nevznikla žiadna škoda zo mňa. A ešte tie akcie ani nemáme, ani nič. Ďakujem. Čiže pán Oravec odrobil si 35 rokov, miesto toho, aby dostal, ktoré mal nárok vlastne na odstupné, ktoré pri takom množstve rokov podľa kolektívnej zmluvy bolo teda výrazne, ako povedal pán Oravec, 500 000 eur, tak miesto toho bol, či pardon, korún, to je trošku iný peniaz, takže miesto toho bol posunutý do nejakej akože cerskej spoločnosti, v ktorej už tá kolektívna zmluva neplatila. Samozrejme, títo zamestnanci, keďže si chceli udržať svoju prácu, tak prijali aj takéto niečo, takéto zaobchádzanie. A za to, že vlastne takto sa pán Filo vyvinil, alebo vyviazal zo záväzku vyplatiť týmto zamestnancom, ktorých sa zbavoval odstupné, tak im poslal navyše ešte aj ten výhražný list, ktorý v podstate hovoril, že urobí im to isté, ako urobil pani Janke Javorkovej, ktorá na začiatku vlastne dostala ten platobný rozkaz. Poprosím, aby takisto svoje svedectvo predniesol pán Rudolf Kosturik, ktorý odmakal si v tejto firme 40 rokov a nech teda povie svoje skúsenosti. Tak ináč, volám sa Rudolf Kosturik. Odrobil som na SCP 40 rokov a prakticky som prešiel všetkými prevádzkami od Sola, se Supru až po celú Lôžku. Vzhľadom k tomu, že som vždycky akože vŕtal do tohto, tak do tejto privatizácie, tak ma postupne odstavovali. Za posledných 5 rokov som z funkcie, dá sa povedať, predáka, zišiel až na zametača. Už nemali inú triedu, tak ma poslali tam, ale ma neprepustili. Tak som ostal kmeňový zamestnanec, až dokým som neochorel. Keď som ochorel, tak ma prepustili, 2 plus 1 mi dali a čau. A na základe toho, že som odrobil tých 40 rokov, tak po pol roku som dostal, nie že ja, ale 4 000 zamestnancov, ešte aj tí, čo už zomreli, ešte pred privatizáciou,
tak sme dostali tie 300 tisícové výhražné listy. Ešte bol jeden, ale ten neviem, kde mám, no ale to nič. Ale chcem povedať toto. Potom sme boli aj za predsedom vlády, pred úradom vlády sme boli, čo už bol povedané, ten autobusy, že nás, ako sa hovorí, ošmekli. Tak títo zamestnanci, čo boli proti, čo prišli tými autobusmi, prišli tam, vykrikovali, že sme zlodeji. A pritom títo zamestnanci, ja som fakt prešiel všetkými prevádzkami. Ani jedného, možno ak tam boli dvaja, ale to boli bezdomovci, ktorí boli prepustení ešte v roku 95, čiže ešte pred privatizáciou. Čiže títo tam vykrikovali, že my sme zlodeji. Takže preto vravím, že a nešli sme sa nikde dostať. To je všetko pravda, toto my sa stretávame, dá sa povedať, len doma. Ďakujem. Čiže keď pán Kostúrik hovorí o tom, že stretávame sa doma, a podľa toho, jak som to popisoval, že im odmietajú starostovia, primátori, napriek tomu, že by mali tržbu, a napriek tomu, že títo ľudia nerobia žiadnu protištátnu činnosť, len ako občania bojujú za svoje práva, podvedení zamestnanci bojujú za svoje práva, tak sa dnes, v 21. storočí, v roku 2017, musia v Ružomberku stretať po bytoch ako disidenti. Lebo jednoducho všetci sa boja Boha, miestneho Boha v Ružomberku, ktorý je chránencom, priamým chránencom Roberta Fica. Roberta Fica, ktorý je hluchý a slepý, ktorý nepočúva zúfale klopanie na brány úradu vlády od týchto ľudí a otáča sa im chrbtom a nie je schopný povedať svojmu blízkemu kamarátovi, prosím ťa, pekne podiel sa s nimi o tých 15%, veci takúto zmluvu podpísal. To je privatizačná zmluva. Robert Fico zároveň tu veľmi rád hovorí, že aká to bola zlá privatizácia a najradšej by to všetko zobral späť. Najradšej by všetko reprivatizoval, to znamená, že zobral tým zlým privatizérom a zobral by to späť do rúk štátu. V nasledujúcich slovách vám právny zástupca, pán Koritár, týchto ľudí, podvedených ľudí, vysvetlí, že vlastne zmluva, ktorou privatizoval teda tento pán firmu SCP Ružomberok od roku 99 alebo 98, jednoducho nie je platná. Ak by sme postupovali presne podľa práva, nie je platná, inak povedané, tých posledných 19 rokov SCP Ružomberok nepatrí Filovi, ktorý si z toho užíva, ktorý si kupuje zámky, ktorý si stavia zámky, ktorý si užíva luxus bohatších kráľov, ale tá firma patrí ľuďom tohto štátu a patrí týmto zamestnancom. Bližšie vám to vysvetlí teda právny zástupca, pán Pavol Koritár, právny zástupca 3948 podvedených zamestnancov firmy Stredoslovenské celulózky a papierne. Nech sa páči. Ďakujem, dobrý deň. Takže moje meno je Pavol Koritár. Som právny zastupca občianskeho združenia Ružomberský papier a zároveň zastupujem poškodených členov tohto združenia. V súčasnosti združujeme 660 členov z bývalých 3948 členov. Môžem sa vyjadriť ako právny zastupca iba týchto členov, keďže ten istý súd, okresný súd Bratislava 2, opätovne nepríslušný súd, zakázal vyjadrovať sa ku kauze občianskému združeniu. A do súčasnosti táto vec nie je pravoplatne rozhodnutá, čiže, ale rozhodnutie je vykonateľné, čiže musím rešpektovať. Podali sme viacero žalôb, niektoré z týchto žalob boli zobraté späť samotnými zamestnancami, pretože cítili obavu o ďalší právny postup. Ako ich právny zástupca môžem zodpovedne povedať, že ani jeden z týchto zamestnancov neurobil nejaký exces v tom svojom právnom postupe, svoje nároky si uplatňujú iba súdnou cestou, žiadny iný spôsob nepoužívajú, druhá strana používa rôzne postupy, akým sa snaží vlastne zastaviť toto naše konanie. Kľúčová žaloba je podaná na okresnom súde Bratislava 1. Žalovaný je Milan Filo ako fyzická osoba. Ďalej žalovaný 2 je spoločnosť Ecoinvest, ktorá v súčasnosti už neexistuje, pretože ju presťahoval do Prahy v novembri minulého roka. Zlúčili ju so spoločnosťou Ecoinvestment a napriek tomu, že bolo teda vydané neodkladné opatrenie, ktorým sa mu to zakazuje, za mesiac a pol si toto predbežné opatrenie ani nebol prevziať. Podľa súčasnosti musím sa opraviť platného a účinného predpisu civilného správneho poriadku, je to neodkladné opatrenie. Ďalej, k samotnej kauze. V roku 1996 v septembri bola uzatvorená privatizačná zmluva. Účastníkmi zmluvy bol Fond národného majetku Slovenskej republiky na strane predávajúceho a spoločnosť Ecoinvest, novozaložená spoločnosť v roku 1996,
podľa môjho názoru bez adekvátneho finančného krytia na strane kupujúceho. Predmetom tejto zmluvy bol prevod zaknihovaných akcií emitenta, čiže spoločnosti, ktorá to vydáva, Severoslovenské celovské papierne, akciová spoločnosť. Akcie patrili Fondu národného majetku, aplikoval sa zákon o veľkej privatizácii. Previedlo sa 67%, čiže rozhodujúci balík, kontrolný balík nad spoločnosťou Severoslovenské celovské papierne. Cena bola určená 1,1 miliardy korún, 300 miliónov bolo zaplatených do 45 dní, zrejme z úveru, ktorý spoločnosť Ecoinvest bol poskytnutý z niektorej z bank, ktorá už dnes neexistuje. Zvyšných 800 miliónov korún malo byť zaplatených v splátkach, zaplatených nebolo. Tieto peniaze na Fond národného majetku nikdy neprišli. Na Fond národného majetku pristáli dlhopisy Fondu národného majetku. Dodatočne po uzatvorení zmluvy sa uzatvorila ďalšia zmluva, na základe ktorej sa zmluvné strany Fond národného majetku a spoločnosť Ecoinvest dohodli, že tento záväzok bude zaplatený formou odovzdania dlhopisov FNM z druhej alebo tretej kuponovej privatizácie. Mali možnosť si ľudia vymieňať tieto dlhopisy. Trhová cena týchto dlhopisov bola výrazne nižšia ako nominál, pretože držiteľ týchto dlhopisov v zásade tieto dlhopisy predávali za polovičnú hodnotu cez RM systém. Súčasťou vlastne privatizačnej zmluvy, ku čomu bolo vydané aj rozhodnutie prezídia Fondu národného majetku, bola povinnosť, a bola to podstatná podmienka pre privatizáciu, emitovať 15% akcií spoločnosti Ecoinvest. Čiže zvýšiť základné imanie spoločnosti Ecoinvest o 15% a tieto akcie odovzdať zamestnancom. V špeciálnom archíve FNM sa uvádza zoznam týchto zamestnancov, ich 3948 je tam mený zoznam. Ani jeden z týchto zamestnancov svoje akcie nedostali. Následne sa uzatvoril dodatok číslo 1, kde sa táto povinnosť prolonguje do 31.12.1998. K splneniu nedošlo. V roku 1997 Ecoinvest, podpísaný Milan Filo, posielal list na Fond národného majetku, že túto povinnosť porušil, k zvýšeniu nedošlo, za čo zaplatí pokutu 10 miliónov korún. K zaplateniu aj došlo. Následne bol uzatvorený dodatok číslo 2 už za Dzurindovej vlády v roku 2006, kde sa Fond národného majetku dohaduje so spoločnosťou Ecoinvest, že dojde k zániku tohto záväzku voči zamestnancom oproti zaplateniu odstupného vo výške 10 miliónov korún. Podľa našich informácií tieto prostriedky na Fond národného majetku ani neprišli. A máme za to, že forma odstupného zaplatenia určitej sumy znamená zánik celej privatizačnej zmluvy. Dodatok číslo 2 považujeme za absolútne neplatný. Nie je tu priestor právne vysvetľovať argumentáciu. A v zásade tú argumentáciu uvádzame v žalobe. A čo je podstatné pre celý privatizačný proces, keďže sa jednalo o podstatnú podmienku privatizácie, tak zmluvné strany Fond národného majetku a spoločnosť Ecoinvest dojednali v článku 8, odsek 7, dojednanie, ktoré my vykladáme ako rozvezacú podmienku zmluvy, to je tá najdôležitejšia časť, a ja budem ocitovať. V prípade, že kupujúci, čiže Ecoinvest, poruší záväzky a povinnosti vyplývajúce z tejto zmluvy, čiarka, berie na vedomie a súhlasí s tým, že predávajúci odstupuje od tejto zmluvy. Podľa nášho právneho výkladu ide o dvojstranné dojednanie dvoch zmluvných strán o zrušení zmluvy. V prípade, ak by to mal niekto záujem aplikovať a vykladať ako právo na odstúpenie, malo by to byť formulované inak. Z uvedeného dôvodu máme za to, že k zrušeniu zmluvy došlo ex kontraktu, čiže naplnením tejto zmluvnej podmienky, uplynutím posledného dňa na splnenie tejto povinnosti a od 1.1.1992, to je náš právny názor, táto zmluva je zrušená, akcie sú zaknihované a vlastnícke právo k akciám by patrilo Fondu národného majetku, dnes právny nástupca je MH Management. Vlastnícke právo k akciám sa nepremlčuje, čiže máme za to, že MH Management by v danom prípade mal postupovať tak, že si tieto nároky uplatňuje. Čo sa však nedialo, pretože sme poslali viacero listov, v priebehu posledných dvoch rokov odpovede sme sa nedočkali. Čiže máme za to, že nie je tu ani záujem nejakým spôsobom riešiť tento sporný záväzok. Poukazujeme na záver len na zákon o správe majetku štátu, kde správca majetku štátu je povinný vynakladať nejakú formu odbornej starostlivosti, svoje sporné nároky sa má uplatňovať. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Dovolte iba krátky sumár. V roku 96 prichádza Junák z Helpy do Ružomberka, do fabriky, ktorej nikdy nebol ako čerstvý majiteľ, ktorú kupuje za pätinovú cenu voči tomu, čo sme mohli mať od rakúskej firmy, ktorá podnikala dlhé roky v tejto oblasti. Zaväzuje sa, že sa so zamestnancami podelí o 15%,
nepodelí, radšej si vybavuje u Dzurindovej vlády a v podstate dnes môžeme hovoriť, dnes nám nadalej vládne Béla Bugár, bol súčasťou tej Dzurindovej vlády, držal túto vládu nad vodou, čiže vybavuje si u Dzurindu a Bugára, aby nejakým spôsobom ten záväzok oddialil, až nakoniec, aby sa nejakým spôsobom z neho vyvinil, hoci zákon jednoznačne hovorí, že žiadne dodatky sa spätne nemôžu robiť pri privatizácii. V zmluve Robert Fico má jednoznačne napísané, že v prípade, ak niekto nesplní podstatné podmienky zmluvy, čo podstatná podmienka podeliť sa so zamestnancami o 15% bola, automaticky zmluva nie je platná. Robert Fico nám tu teatrálne hovorí o tom, že chcel by reprivatizovať, má zlatú sliepku, je jeho majiteľom a mal by sa správať ako dobrý hospodár a zaklopať pánovi Milanovi Filovi a povedať mu, že show skončila, nech sa páči a bereme si SCP späť do rúk štátu. Robert Fico miesto toho sa znova tvári, ako pri kauze energii, hluchý a slepý, nechá Milana Fila, aby cez svojich ľudí rôznymi spôsobmi, ktoré tu boli prezentované, zastrašoval, aby nebojovali o svoje práva a spoliehajú sa na to, že títo ľudia postupne vymrú, tak ako vymreli starodôchodci, tak ako vymreli ľudia podvedení v nebankovkách, že aj tuto ten problém raz vyboli. Je to krúte, ale pozrite sa za mňa. Väčšina z týchto ľudí to sú dôchodcovia. Pred 20 rokmi ich niekto okradol a zbytočne klopú na brány Roberta Fica. Kašle na nich, lebo radšej bude chrániť chránenú zver Milana Fila alias podvodníka, ktorý okradol 3948 zamestnancov a ich rodiny. Nech sa páči, ak máte nejaké otázky. Podľa toho, čo tu odznelo, tak tento spor sa vlastne, ono to trvá už niekoľko rokov. Prvá otázka, prečo s tým teda prichádzate teraz? Druhá otázka, k čomu konkrétne teda vyzývate premiéra Roberta Fica? Prichádzame s tým teraz, lebo títo zúfali ľudia postupne sa dávali dokopy a dnes ich je teda, hovorím, približne tých 700 v občianskom združení. A v novembri boli pred úradom vlády. Prišli protestovať za svoje práva, prišli klopať na dvere Roberta Fica. Predtým mu posielali list, neozýval sa, tak prišli ho navštíviť. Robert Fico neprišiel za nimi a opýtať sa, ľudia, dôchodcovia, zamestnanci, však ja som sociálny demokrat, povedzte, čo vám niekto ublížil, nejaký zlý privatizér? Nie, neprišiel. Miesto toho, keď mu poslali druhý list, tak im iba odpísal, že on to posunie Žigovi. Tomu Žigovi, ktorému títo ľudia písali takisto a kašľal na nich. Ani si nenašiel priestor na to, aby im odpísal jednu vetu, že niečo, že sa bude tým zaoberať. Niečo zo slušnosti. Jednoducho jeden aj druhý chránia opäť vyvolených, presne tak ako pri energiách. Dvojica, Fico a Žiga. To sú tí istí ľudia znova aj v tomto prípade. A teda možno viac aj prečo teraz povie aj právny zástupca. Nech sa páči. Ďakujem za slovo. No prečo teraz? Bolo to tu už spomenuté, ja to dávam do pozornosti. Samotná zmluva o privatizácii, respektive zmluva o odplatnom prevode akcií, obsahovala doložku mlčanlivosti. Tá vychádzala vtedy z platného zákona o veľkej privatizácii. Za Mečera to bol proste platný účinný zákon a o privatizáciách sa novinári nemohli dozvedieť. Tí ľudia, čo tu stoja za mňou, sa o týchto svojich právach a obsahu zmluvy dozvedeli až výrazne v neskôršom období. Môžem povedať, že v roku 2016-2015 postupne. Či o týchto nárokoch nevedeli. A ďalšia taká odpoveď dôležitá. My zastávame názor, že ten článok 8, odsek 6 by sa mal posudzovať ako rozväzovacia doložka zmluvy a bez tejto zmluvy nie je vlastnícky titul existujúci. Ja musím opraviť troška právny výraz. Zmluvu a privatizáciu nepovažujeme za neplatnú, ale za zrušenú. Ona platne bola uzavretá, čo je dôležité aj preto, lebo sú tam prekluzívne lehoty trojročné na podanie žaloby o neplatnosť privatizácie. Máme za to, že privatizácia je platná, dodržaný zákon bol, boli tam stanovené nejaké podmienky, tie dodržané neboli. A za to bola nejaká sankcia vo forme zrušenia zmluvy. Myslím, že sa zapošlo. Ono aj možno iba na doplnenie, že druhá strana sa zrejme bude brániť, ale však to už je nejako premlčané, to už bolo dávno a podobne. Ale tu je zlatá sliepka v Ružomberku, ktorá má hodnotu dnes možno 500, 600, 700 miliónov eur, ktorá by mala patriť štátu. A tu nemôže teraz niekto iba tak, že si povie minister Žiga alebo Robert Fico, že si povie, že jeho názor je platný. Tu by mal právne rozhodnúť súd. Teda, že čítam tá podmienka na základe tej podmienky, že ten majetok patrí štátu. Ale bohužiaľ, obávame sa, že títo ľudia budú hovoriť, že ale však to už je asi premlčané, necháme to tak. Právo týchto zamestnancov nemôže byť premlčané, keďže o ňom nevedeli. Lebo tá zmluva bola utajená, v zmluve bol zaviazaný privatizér, Junax, Helpy, rozdiel sa, podiel sa,
o 15%, ale tí zamestnanci ani o tom nevedeli, že ten nárok majú. Oni sa postupne teraz práve na základe činnosti občianskeho združenia o tom svojom práve dozvedajú. To znamená, že nemôže byť premlčané právo, o ktorom vy ako tá slabšia strana ste nevedeli. Konečne, Markiza, ešte zopakujem tú kolegovú otázku. Čo vlastne očakávate od Roberta Fica vzhľadom na to, že ak som dobre pochopil, toto je živý spor, možno beží rok, čo na Slovensko teda nie je nejak príliš dlho. Čo chcete od neho? Nech si hájí práva Slovenskej republiky. On nemôže ako premiér poprvé ignorovať skoro 4000 ľudí, 3948 ľudí, ktorí sa na neho obrátia a chcú od neho pomoc, alebo chcú od neho aspoň nejaké stanovisko. On sa tvári, že nič neprišlo. Presne tak, ako pri tých energiách. 49 dní, nič nebol. Žiaden článok, žiadna reportáž v telke, on nič nevidí, on si užíval Vianoce a Nový rok. A teraz sa zase tvári, že tuto jeho kamarát nepodviedol tých ľudí. Podviedol tých ľudí. A keď Robert Fico tu má plné ústa reprivatizácie, hovorí, že to bolo zlé, tak tu môže napraviť škody. Tu môže ísť za svojim kamarátom, prehovoriť mu do svedomia, nech sa s tými ľuďmi stretne a nech ich odškodní, každého jedného. Aj dodatočne môže im sa rozdeliť o tých 15%, alebo nech neblokuje, aby si ministerstvo hospodárstva uplatňovalo svoje práva. Nech sekne po krížoch Žigovi, ktorý povie, treba, že to právo je premlčané. On nemá čo hovoriť o tom, či je premlčané. Ale takisto poprosím možno, čo očakávate po právnej stránke. Tie právne otázky sú pomerne zložité. Vy už kladete dostatočne také odborné ako závery a žiadate odborne odpoveda k tomu. Čo sa týka toho sporu, no minister hospodárstva vtedy potom 16.11.2016, keď bol protest zhromaždenie, sa len letmo vyjadril pre denník N, že ich sa to netýka, v 3. 4. rade možno, tento spor, a spor je premlčaný. No tak keď chcete na to právnu odpoveď, nemôže sa ich týka v 3. 4. rade, oni sú zažalovaní, Ema Mážmi priamo v tom spore, čiže sú účastníkmi toho sporového konania, majú tam právneho zástupcu, ktorý analyzuje prípad. Keď im dávame žiadosť o stanovisko, stanoviska sa nedočkáme. Jedno jediné prišlo, tiež musíme opraviť, v novembri s tromi vetami, bez nejakej bližšej argumentácie, adekvátnej k danej problematike. A v zásade máme za to, že ten nárok by si mali uplatňovať ako vlastnícke právo k akciám sa nepremlčuje. On sa vyjadril, že spor je premlčaný. Procesne spor nikdy nie je premlčaný. Môžu byť premlčané niektoré majetkové práva, ktoré sú v tom spore uplatňované. A vlastnícke právo, my zastávame názor, sa nepremlčuje. Čiže z tohto pohľadu by si ten nárok mali uplatňovať. Ako hospodár s majetkom štátu. Dobre, definitívne. Čiže pán Matovič, vy žiadate o to, aby sa Robert Fico pokusil zvrátiť tú privatizáciu? On má všetko, má loptičku na svojej strane. Keď hovorí, že v prípade prezidenta, myslím, že to použil pri ústavnom súde, je loptička na strane ihriska pána prezidenta. V tomto prípade má Robert Fico 4 loptičky na svojej strane ihriska. Má jednoznačný názor, právny aj právnu analýzu, ešte aj právnu analýzu, ktorú robila právna kancelária pre Fond národného majetku, že ten majetok patrí štátu, nech si ho ide zobrať. Jednoducho hovorí nám tu o reprivatizácii, ak on tu chce s Dankom, neviem čo reprivatizovať, majú možnosť. Nech ide za svojim kamarátom Filom a nech ten majetok vráti späť do rúk štátu. O toho žiadame. Aby neignoroval týchto ľudí a ich problémy. Nech sa s nimi stretne, nech ich pozve. Nemôže tu rozdávať ľuďom v týchto dňoch. Dnes večer znova bude niekde rozdávať karafia, ty budeš sa usmievať a hlúpe vtipy o svokrách a svokroch rozprávať. Ale títo ľudia tu majú reálne problémy. To, čo sme ukazovali na začiatku, ako vyhrážať sa, odpojíme vás, keď nezaplatíte nemorálne zvýšené faktúry, to nemôže dovoliť premiér, premiér, ktorý má sociálne cítenie. A rovnako nemôže dovoliť, aby tu niekto vyvolený okradol zamestnancov a on bude stáť na strane toho vyvoleného, a nie na strane zamestnancov. Len veľmi krátko technicky k tomu rozhodnutiu o tých 300 tisícoch. To bolo za nadstiutrhanie voči pánovi Fíľovi a je to pre každého z tých, ktorý podal žalobu? Máte to priložené potom v tom slade, ale ja to vysvetlím. Vydal to nepríslušný súd okresný súd Bratislava 2, pretože tam mal by príslušný všeobecný súd. Predmetom sporu je náhrada škody. Vysvetlím príbeh. Spoločnosť EcoInvest evidovala, že sa evidujú, alebo teda vedú nejaké súdne konania, už boli začaté skôr, voči spoločnosti EcoInvest. Auditor odporúčil spoločnosti EcoInvest, aby si vytvorila rezervu vo výške 300 tisíc eur. To vyplýva z auditorskej správy, ktorá je verejne prístupná. Spoločnosť EcoInvest si vytvorila rezervu na prípadnú prehru, o tom je rezerva, aby si vytvorila rezervu na prípadnú prehru vo výške 300 tisíc eur. Prostriedky neminula, len ich odložila v prípade prehry. A voči pani Janke Javorkovej a voči združeniu navrhli vydanie platobného rozkazu na náhradu škody o týchto 300 tisíc eur. Podľa môjho názoru, aj nemusíte byť právnik, aby ste si vedomili, že ani škode nevzniklo žiadnej,
A čo je paradox, je to, že takéto prípady, úzus na súdoch je, že jednoduchšie prípady sa vydávajú platobné rozkazy, ale zložitejšie právne prípady, ktoré vyžadujú pojednávanie a dokazovanie, nie sú prípadmi, kde by sa platobný rozkaz vydával. Cieľ bol zrejmý. Vydať platobný rozkaz, doručiť ho Javorkovej, do 15 dní daj odpor, zaplať 6% z 300 000 eur. A keď to nestihneš, lebo možno nevieš čítať, nestihneš sa spojiť s právnikom, tak nadobudne právoplatnosť a vykonateľnosť a ja mám na teba exekučný titul. No a túto situáciu, ktorá sa stala pani Javorkovej, následne pán Filo, ako predseda dozornej rady, ani nie štatutár Ekoinvestu, ako predseda dozornej rady, poukazuje ľuďom, že majú sporné nároky spoločnosti, ako nie vzniká škoda, však už sme ju uplatnili vo výške 300 000 eur. Čiže ostatní ľudia sa obávajú si uplatniť tie nároky, lebo môžu čakať obdobný postup zo strany spoločnosti ako Invest. V každom prípade všetci tí ľudia spoločne nerozdielne boli vyzvaní na tých 300 000. To nie je, že každý. Nie. Janka Javorková, aby som to vysvetlil, je to tak na poli troška. Janka Javorková dostala platobný rozkaz, čiže jej sa týkal ten spor bezprostredne. Lebo je účastníkom toho konania, je žalovaná v prvom rade. A ten list, ktorý posielal Filo, poslal všetkým 4 000 ľuďom a poukazuje na to, že tá dostala v podstate 300 000 eurovú náhradu. On ju tam nemenuje, to je pravda v tom liste, ale všetci vedia, o čo sa jedná, pretože sa to v Ružomberku vlastne vysvetlilo, že čo sa deje. Čiže ten list podpísal spoločnosť Ekoinvest a zaslala všetkým poškodeným 3948 ľuďom. Ak by som mohol doplniť možno premostenie oboch otázok, ten aktualizačný moment je ten, že títo ľudia sa jednoducho v priebehu posledných pár mesiacov alebo roka združili v združení, ktoré reálne začalo konať a reálne podávať žaloby. To, na čo sa pýtate vy, je moment, kedy si vybrali jedného človeka, kde aj prebehol reálny platobný rozkaz a následne zaslali všetkým bývalým zamestnancom výhražné listy, že ak budete pokračovať alebo náhodou vás napadne vstúpiť do toho združenia, tak riskujete, alebo podávať žaloby, tak riskujete, že dopadnete presne takisto ako Janka Javorková a budeme vás žalovať o 300 000. Čiže v Bratislave si vybavili platobný rozkaz, ktorý nebol ani miestne súdne príslušný a používajú to ako reálny nástroj na všetkých bývalých 3948 zamestnancov, aby jednoducho prestali konať akékoľvek kroky a žiadať o svoje nároky, či už z privatizačnej zmluvy, kde mali teda dostať 15% akcií, ktoré dostal pán Filo. Čiže tam je aj ten aktualizačný moment a deje sa to tu a teraz. Deje sa, lebo tie spory sú živé a vyzerá to po hĺbkovej právnej analýze, že naozaj privatizačná zmluva od 1.1.99 je zrušená. A toto následne idú kroky, že je veľmi čudné, že pán Filo sťahuje svoj majetok zo Slovenska do Prahy, cez cezhraničné občianske združenie sa bráni, dáva predbežné opatrenie, aby sa to nemohlo udiať a tamto cez súdy ide. Ale to, čo žiadajú títo ľudia, to je celé zabrzdenie. Navyše idú výhražné listy všetkým ľudí, aby sa jednoducho báli a ďalej sa v tejto veci neangažovali. Čiže myslím si reálne, že niekomu silno tečie do pánok a ak by nemal takéto silné politické krytie, ako u premiéra má, tak dávno je majetok SCP Mondy v rukách štátu. Ešte malú vsúku som vám chcel uviesť. Nie je vhodné, aby ste upozorňovali druhú stranu v prípadnom spore o majetok štátu, že keď si uplatním napríklad právo na odstúpenie, že moje právo je premlčané, vy nebudete dávať návod na procesnú obranu v nejakom spore. Hej. A to v podstate sa vyjadril minister hospodárstva 16.11.2016, keď sme realizovali to protestné zhromaždenie. Že ako by zastupoval záujmy. Áno. Ešte dve mená, dva detaily. Kto podpísal ten druhý dodatok? To bol pán Janičina, alebo... Môžem vám to presne povedať, lebo mám tu dokumenty. Dodatok číslo 2 z roku 2006. Máte ich potom tam. No počkajte, dodatok 1. Dodatok 1 bol ešte za Mečerovej garnitúry podpísaný, ale tí si nedovolili ani zrušiť ten záväzok, len ho prolongovali do konca roku 98. Kto si teda dovolil sa k tomu postaviť týmto spôsobom, bolo vedenie Huňor, Peter, podpredseda výkonného výboru Fondu národného majetku a inžinier Jozef Jurica, člen výkonného výboru. Tu treba aj povedať to, že tam bol kompetenčný poriadok, ktorý upravoval, kto vlastne podpisuje za Fond národného majetku. Toto bola zmena podmienok privatizácie, to mohlo schváliť iba prezidium.
Čiže tam nebol dodržaný ani ten kompetenčný poriadok. A ďalšia vec právna je tá, že my zastávame názor, že nie je možné dodatkami k privatizačnej zmluve, k tejto konkrétnej, ktorá bola podpísaná v septembri 1996, dodatkami upravovať zmenu podmienok privatizácie. Pretože platné znenie v čase uzavretia privatizačnej zmluvy v paragrafe 10, myslím odsek 10 veľkého privatizačného zákona, to neumožňovalo, podmienky sa mohli meniť iba do schválenia, do vydania rozhodnutia o schválení privatizácie, čo bolo, ak sa nemýlim, 19. septembra 1996. Možno poslednú vec. Pán Matovič tu soptil voči ZRS, HZDS a SNS. Štefan Gavorník, ktorý je predseda toho občianskeho združenia, to je ten bývalý predseda Fondu národného majetku za ZRS? To je otázka na mňa skôr. Áno, on je presne. On bol prezident vlastne Fondu národného majetku počas obdobia Mečerovskej privatizácie a je aj štatutárnym zástupcom v podstate združenia. Prečo práve? Prečo? Pretože mal všetky informácie z archívu, ktoré boli utajené. A v podstate od neho máme všetky doklady a dokumenty, ktoré boli utajené z daného obdobia Mečerovskej privatizácie. Túto otázku som si kladol aj ja, lebo akože je zaujímavé, že človek vlastne šéf Fondu národného majetku, ktorý bol vtedy vlastne zastrešoval privatizáciu, dnes de facto stojí na strane tých podvedených ľudí. Ale naozaj, ako povedal právny zástupca, on bol ten kľúčový zase, ktorý sa jediný vedel dostať k tým utajeným zmluvám. Vlastne o nich posunul zamestnanca, povedal však, ale vy ste boli okradnutí, vy tých 15% ste nedostali. A tí ľudia sa postupne začali o tom dozvedať a zdvíhať svoje hlavy a vyrovnávať chrbty. Ale všetko to, čo tu bolo dnes prezentované, či už to boli či to bol platobný rozkaz na 300 000 eur, či to bola v podstate výhražná SMS-ka o tom, ako niekoho idú špárať sa do toho, čo robil pred 16 rokmi a vyhražať sa takýmto spôsobom a zneužívať možno strach týchto ľudí, tak všetko svedčí o jednom, že tento pán, priateľ Roberta Fica, má veľký strach, že keď títo ľudia naozaj, alebo súdy by naozaj nezávisle rozhodovali o právach týchto ľudí, že on ten spor nemá šancu vyhrať. Preto ich zastrašuje. Prečo inak by posielal ľudí, že vieš čo, daj mu úplatok, nech to stiahne tú žalobu, aby to radšej tam neišlo. Ak sa nebojí, ak má čisté svedomie, tak on by mal tých ľudí podporiť, čak ako dobre, tak vy máte iný názor, ja mám iný názor, ja si myslím, že som sa nemal podeliť, vy si myslíte, že ste sa mali, že som sa mal podeliť, tak nechajme to, nech to súd rozhodne. Prečo ich zastrašuje nechávať cez ľudí, cez SMS-ky, úplatkami a hociakým spôsobom vlastne zastrašovať, vyhrážať sa, že prepustí rodinu, keď sa nemá čoho bať? Zrejme mu naozaj, ako povedal Jozef Vyskupič, tečie do topánok, uvedomujem si, že niečo pošahal, niečo pokazil a má to šancu ustať iba vtedy, keď ho bude chrániť Robert Fico. Rendek, parlamentný list, dobrý deň. Ja by som sa chcel iba opýtať, že či viete povedať, aké percento tých bývalých zamestnancov už nežije a či môžu nastať možno z právneho hľadiska nejaké komplikácie z hľadiska pozostalých rodinných príslušníkov? Zhruba 10%. Odhadom približne každý desiatý už z tých bývalých zamestnancov dnes nežije, lebo tí ľudia jednoducho majú od tých 20 rokov navyše. Z právneho hľadiska, ja som sa aj pýtal pána právneho zástupcu, je to dedičské právo tých pozostalých, ktorí keď sa zistí, že vlastne zrazu majú právo na takýto majetok, tak si ho môžu uplatniť zrejme v obnovenom dedičskom konaní. Takže povedal som niečo právne, hoci som neprávnik. Ďakujem. Čiže keď nie sú ďalšie otázky, ďakujem veľmi pekne, že ste dnes prišli. Prepáčte, plánovali sme tak na pol hodinku. A toto je téma, že by sme mohli mať tú tlačovku možno aj 5 hodín. Rozdelili sme, toto je prvá časť. Chceme čakať, ako zareaguje druhá strana. A odporúčame im, aby zareagovali s pokorou, aby sa s tými ľuďmi stretli, aby si pán Filo uznal svoju chybu a aby Robert Fico sa konečne začal starať o problémy obyčajných ľudí a nie vyvolených junákov z tej helpy. Ďakujem veľmi pekne.